Tento stavebný pozemok v Trnave pri Laborci má celkovú výmeru 720 m2 a nachádza sa v krásnom lesnom prostredí. Vítaj na obliadke. Výhodou pozemku je, že je vzdialený len 5 minút cesty autom od Michaloviec, je kompletne oplotený a má inžinierské siete ako vodovod, elektrínu a verejnú kanalizáciu. Šírka pozemku je 18 metrov s dĺžkou 46 metrov. Majte sa fajn a budem sa na vás tešiť osobne na prehliadke.